Musím si dať cukríček, lebo nemôžem rozprávať už. Ja vyzývam všetkých ľudí tu v Košiciach, všetkých slušných ľudí, ktorí záleží na budúcnosti detí, na budúcnosti... Rešpekt. Neviem, či to pochopia vôbec, to tá mastná hlava. Že ten Mazurek to je taký neuveriteľný fašista. Veď on... Tu sme my doma, nie oni. Nie ženy z Banskej Bystrici, čo vložky im treba dať. Každý vníma to, čo každý vidí na východe Slovenska, tu u nás. Kričal tam ten opičiak, ani som ho nepočul, to tú mastnú hlavu. Ak chcete vidieť, ako vyzerá fašizmus, no pozrite sa tam. A ukázali mu, že mastná hlava, do Košic nechoď! Nechoď do Košic, mastná hlava! Posledný mega meeting v Biciach. Nepachnete. Mastná debilná hlava tam rozpráva. Mesto Košice nie, že pochybilo. Tak. Tu nás s nami nemôžeš ty točiť. Mastná hlava. Vy mastné hlavy. Čo vy chcete s nami točiť? Hovno ste spravili pre svojich. Hovno spravili, lebo 4 roky darmožráči sedeli v parlamente. A oni idú vykrikovať Romákom, že sú asociáli. Ale 4 roky ste nechodzeli do roboty, len ste brali penieži, ožobračovali ste, lebo za to tie peniaze, keby sa spravila jedna osada, tak už nemuseli tu byť toľko Romáci hladní. A v tomto je ten rozdiel. 4 roky ste tam brali peniaze za nič, lebo ste nespravili nič pre tých, ktorí vás volili, čo ste nespravíte ani teraz na ďalšie voľby. A oni chcú sedieť v parlamente do tej mastné debilné hlavy, nič viacej. Lebo tí opičáci, už môžu napísať tie posraté ich noviny, to tá Raketa, či jak sa volajú, že majú plné sály. Tá mastná hlava Mazurek, Miňo, veď si nebyroval kričiť tam, Miňo. Si kričil, trom ľuďom si kričil, Miňo. A cigánec si tak vykričali, že žilu si mal na krku a si nevedel kričať. A jak som si všimol, už si nám riadne vypasenúčky. Už si jak také malé prasiatko. Kvík, teplý šrotík. Pozrel som na jeho kabát, až gombíky mu odletovali. Iňko, dajaký si spuchnutý už. Mladý chlapec si, a vyzeráš jak pašteka. A odkaz pre mastnú hlavu. Košice sú naše. Naše sú Košice. Tu sme my živani doma. Či sa ti páči, alebo nie. My sme živani tu na. A pokiaľ my tu budeme, nikto iný tu na nebude chodiť. Miňkos.